dnešnom dieli uvidíte, ako Dean prohukol amerického policajta. Ako sa musíte naučiť farby z Dean? Žiadna žltá, hej zelená. Ako Dean spieva, keď má viac ako jedno promile? Sráto pes! Fejkový úsmev. Ale čo však, pomiluj táto! Neťahajme čo... David, 1240, díky moc za followček. A pekne som nabral policajta, ktorý si z toho nič nerobí. A ja tvoju... Žiadna žltá, hej zelená. We're flying high. We're flying right up to the sky. Ten kam uletiel do matere. Videli ste to ľudia? Ten čo na miesto nafty tankoval Red Bull alebo čo? No boha. Sráto pes. Fejkový úsmev. Puh, to bol tesné. Hej, spamätaj sa. Nevaný. Laktózy. Niekedy s motorkou zájsť a robiť tu chujoviny. Máš report! No, debil. No. Takto. No. Takto. Urobíme Santerino. Santerino! Juhu! What the hell? What the fuck was that? To jakú onú otočku som dal? Ako tým trúbil, keď bol menší? Tu. Chcel páli, proste páli, a iba du. Ako to má? I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. To ti vyšlo, ak sa bol zhodnutý. My money. Dokonca nám prezradil, čo robí po večeroch. Niekto to urobil za mňa?